V dnešnej uponáhľanej dobe vie len málo kto vypnúť a odpočívať. To však neplatí pre ľudí, ktorí sa venujú jednému z najstarších systémov na svete, zjednocujúcim telo, mysel a dušu. Reč je o joge, v ktorej našlo zalúbenie i mnoho novomešťanov. Dôkazom toho je i nasledujúce podujatie. V decembri 2014 bol Organizáciou spojených národov vyhlásený Medzinárodný deň jogy, a to na podnet indického veľvyslanca, ktorý pripadol na jún. Do podujatia sa rozhodli zapojiť i ľudia v Novomeste nad Váhom, a to pod taktovkou Blanky Mircovej, cvičiteľky jogy. Tak sme sa dohodli, že tento deň, alebo sme chceli aj, že celý týždeň budú bezplatné cvičenia, aby sa mohli do toho zapojiť ľudia, ktorí sa chcú niečo dozvedieť o joge. Dnes tu vlastne máme cvičenie o 10:00, zhruba tú hodinku a pol do tej 11:30. Pri tejto príležitosti sa rozhodli priestory Mestského kultúrneho strediska na pár hodín vymeniť za cvičenie na čerstvom vzduchu. Máme tu krásny park, vykosili nám to tu z technických služieb, aby sme sa tu dobre cítili. To je doobedné cvičenie. A po obede sme pripravili cvičenie v Mestskom kultúrnom stredisku o 2:00. Po obede od 2:00, zhruba do tej 3:30 do 4:00. Aj tu, aj do obeda, ak ľudia sa budú chcieť opýtať ešte niečo, tak sme tu pre nich, sme tu pre ľudí. A podobne aj v Mestskom kultúrnom stredisku. Joga má na telo viaceré blahodárne účinky, vďaka čomu si získava čoraz viac a viac priaznivcov. Som veľmi rada, že sa dnes môžem zúčastniť dnešného podujatia. S jogou som začala v januári v detskom centre a v podstate ja som dosť taký energetický človek, preto som sa dostala k joge. Odtedy som viac taká vyrovnanejšia a určite, čo malo veľce pozitívny vplyv, je na môj zdravotný stav. Prestala ma bolieť chrbtica a migrénu som prestala mať. Ako vidíte, zapájam tu teraz aj môjho syna, tak dúfam, že aj jemu sa zapáči dnešné cvičenie. Prišiel som sem preto, lebo som chcela vyskúšať cvičiť. Ale to som jeho mamina. Ja som taký začiatočník v joge, od septembra som začala. Špeciálne joga proti bolestiam chrbta. Má to veľmi dobrý vplyv, ako aj na celkovú pohodu tela, ale hlavne na psychiku. Ja sa veľmi dlho venujem. Od samého začiatku, ako v Novom meste začala, som chodila ešte na štvorke, keď tu chodil jeden lekár z Piešťan. Odtedy som začala chodiť a pokračujem stále. Ja patrím tu asi medzi najstaršie účastničky, tak sa mi zdá, ale na moje zdravie to veľmi dobre pôsobí a preto som sa rozhodla, že budem pokračovať aj ďalej. To slovo yoga pochádza zo sanskrtu a vlastne znamená to harmóniu, rovnováhu, jednotu, spojenie. Je to vlastne niečo, čo nás, naše telo, mysel, vedomie a dušu môže doviesť k harmonii. Všetci, ktorí sa v tento deň zúčastnili Medzinárodného dňa jogy, načerpali dostatok fyzickej ako i psychickej pohody do ďalších dní. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.